counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Prvý zápas na dnes bude zápas medzi Locmom proti Van de Zandschulp Botič. Link na tento zápas nájdete už tradične v popise nižšie pod videom. Zápas sa odohrá v Českej republike v mestečku Ričany. Hala na tomto turnaji je pomerne rýchla a myslíme si, že rozhodne bude sedieť viac práve Locmovi. O týchto dvoch hráčoch sme nie tak dávno robili rozbor, presnejší 25.11.2016, teda pred 7 dňami. Tedy síce vyhral Botič 6-3, 6-2, no hala v Miloviciach bola podstatne pomalšia ako je dnes už spomínaných Ričanoch. No vtedy kurzy boli na Locmu 1,8 a dnes sú 2,25, rozhodne kurzy aktuálne skrývajú slušné value. Loc má typický prototyp hráča do haly, výška 193 cm a váha 78 kg. Jeho fyzické predispozície mu umožňujú naozaj slušne podarovať a využíva herný štýl servis volej do haly ako stvorený. Kurzy na tento zápas nás naozaj príjemne prekvapili. Veď Locma je predsa len o rok starší hráč, v hale toho odohral viac ako super a je o niečo skúsenejší. Hale má celkovú bilanciu 68 výhier a len 20 prehier. A tento rok výborných 34 výhier a len 9 prehier. Tu ide veľmi dobre. V prvom zápase s domácim Papikom vyhral 7-6, 7-5, dal 12 S, vypracoval si 8 breakpointov a celkom využil 2. Sice sám ponúkol 7 breakpointov, ale servis stratil len raz. V druhom zápase sa síce trošku natrel s domácim kvalifikantom Rehačekom, vyhral 6-2, 4-6, 6-4, no v zápase dal 16 S, vypracoval si 9 breakpointov a celkom využil 4, sám ponúkol 3 a servis stratil 2-krát. Ale v oboch prvých dvoch zápasoch superi naozaj nemali veľa šanci na returne. Keď v oboch prípadoch na returne superi uhrali menej ako 30% bodov z celkových možných. A v poslednom zápase tu Locma vystrelil domáceho Jalovieca 6-3, 7-6. Dal 8 S a vypracoval si 5 breakpointov. A celkom využil 2. Sám ponúkol 6 breakpointov, ale servis stratil znovu len raz. A bol to od neho pomerne slušný výkon. Je to súboj dvoch krajanov a ako dobre viete, tieto zápasy častokrát vnímávajú favorito. Ako sme už spomenuli, Botič je o rok mladší hráč a v hale mal dohraných ešte len 20 zápasov s bilanciou 18 výhier a 2 prehry. A tento rok výborných 15 výhier a 2 prehry. Je pravdou, že Botič tu zvládol zápasy na prvý pohľad lepšie, no je nutné povedať, že mal aj slabších súperov ako Locma. Obaja majú za sebou náročný program, keď od 22.11. odohrali spolu 6 zápasov v štvorhre, plus Botič odohral 8 zápasov v dvojhre. O jeden zápas viac ako Locma a pri tomto náročnom programe aj ten deň naviac môže byť kľúčový. Teda pre Botiča 15. zápas behom 10 dní. Teda ak si to zhrniem. Súboj dvoch krajinov, ktorý častokrát nemáva favorita. Value kurz, fair na Locmu by sme videli niekde okolo 1,72. Hala je tu rýchla a mala by sedieť dnes viac Locmovi. Locma tu dal za 3 zápasy 36 S, Botič proti slabším superom 22 S. Locma je skúsenejší hráč v hale, odohralo 68 zápasov viac ako Botič. Locma mal o deň viac na regeneráciu. A viac odvetný zápas a tieto odvety v krátkom časovom slede častokrát majú opačný výsledok. Teda naša stavka znie Nils Locma v dôvere 9 z 10 v kurze 2,25 v stavkovej kancelárii B365. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, The Green Tips News.